Čaute, všetkých vás zdravím po dlhom čase pri ďalšom videu. Mal som nejaké technické problémy, takže videá neboli, ale teraz myslím, že vyjdú 2-3 videjka tak v krátkom časovom slede po sebe. Takže máte sa na čo tešiť. Názov tohto videa je Lov kapra v júni. Dokrutku k tomuto mesiacu jún natáčam až v septembri. Počas mesiacu jún som navštevoval rieku Nitru, konkrétne úsek v okolí jednej malej vodnej elektrárne. Prvú rybačku som smeroval na úsek nad touto vodnou elektrárňou. Rybačka nebola moc vydarená. Stala sa mi tu jedna nešťastná udalosť. A síce keď som sa snažil natočiť si nejaké zábery z dronu, tak dron mi havaroval na opačnej strane rieky, kedy narazil do vrcholkov stromov a následne sa zrútil na zem. Najbližší most od tohto miesta je vzdialený nejaké 4 km, takže ma čakala celkom slušná prechádzka na opačnú stranu rieky. Našťastie sa mi ale dron podarilo zachrániť a funguje aj naďalej. Pád bol bez poškodenia, takže super. Počas tejto záchrannej akcie som zapol kameru na timelapse a kamoš, ktorý ostal pri udiciach, tak sa mu podarilo zdolať jednu mrenu. A následne potom ešte v noci sa nám jedna ryba odopla. Odopol sa. Bol? No, strašný. Takže sme boli z toho taký celkom vyladení, že sa nám nič nepodarilo. Ja som sa rozhodol, že si napravím chuť na úseku pod touto vodnou elektrárňou, konkrétne na miesto, v ktorom viem, že sa tu ryby držia celoročne. Toto miesto som tiež objavil len vďaka YouTube videám od ostatných rybárov, takže nemyslím si, že toto video by bolo videom, ktoré toto miesto zničí a prepáli a ostane nechytateľné. Prvá rybačka na toto miesto bola úspešná. Hneď potom, ako som si nachystal všetky veci, zhruba do nejakých 20 minút prišiel krásny záber, krásna jazda. To úseku je rieka dosť plitká a kto už dolával riečného kapra v takto plitkej vode, tak vie, že aký kvalitný súboj je kapor ponúknuť v takýchto podmienkach. Už pôjde. Odhadom nejakých 6 kg. Tento kapor nebol výnimkou a spravil mi ohromnú radosť, ponúkol mi krásny súboj a nezaslúžil si nič iné, iba slobodu. Takže som ho pustil podobne ako všetky ryby. No a nasledujúcu rybačku som smeroval opäť na toto miesto. Opäť sa mi tu podarilo uloviť kapra. Na toto miesto väčšinou umiestňujem jeden prúd do takého hustejšieho porastu medzi stromy, kde je veľmi ťažká manipulácia aj s udicou a nie je to ešte z udicová s podberákom. A nebyť kamoša, ktorý tam bol vtedy so mnou, tak myslím, že toho kapra by som
asi nedostal do podberáka, takže díky Dodo. Tentokrát mi zabral lisec, ponúkol ešte kvalitnejší súboj ako ten kapor pred ním, hoci bolo niečo menší a ja som si takmer celý čas, keď som ho zdolával, myslel, že ťahám o mnoho väčšiu rybu, ale potom ako som ho uvidel, mi to vôbec nevadilo, lebo bol ozaj krásny a spravil mi ohromnú radosť. Ešte skúša, čo si môže dovoliť, ktorým smerom. Dobre. Počas tohto mesiacu jún som teda lovil systémom na Ronirik, ktorý som viazal na fluorokarbon. Používal som háčik od Karprasu, ten Curveshank, tvar o veľkosti 4. Na háčik som dával kukuricu, či už fejkovú, alebo v kombinácii s originál z plechovky. A ako krmenie som používal redfishky zmiešané s partiklom. Partikel tvorila kukurica, či už plechovková, alebo varená s pšenicou a repkou. Celé som to zalieval CSL-kom od Andreja Kochana a pridával som tam zo pár kvapiek čistej esencie z kopexovej a banánovej. Ku každej montáži som zvykol hodiť 1-2 lopatky a po zábere som ešte dokrmil. Ďalšiu výpravu som smeroval opäť na toto miesto. Opäť sa mi tu podarilo zdolať kapra, opäť čupináča s váhou niečo cez 6 kg. Na kukuričku. Tento kapor ma nesmierne potešil už len z toho dôvodu, že zabral v poobednejších hodinách, myslím, že to bolo nejak okolo 14. hodiny po obede, prakticky v najväčšom teple, takže to bolo úplne že milé prekvapenie a veľmi ma to potešilo. No ale toto miesto ma nejako prestalo baviť a opäť som začal rozmýšľať, že navštívim úsek nad vodnou elektrárňou, kde sme začiatkom mesiaca boli neúspešní. No a počas tejto rybačky sa nám opäť nepodarilo uloviť kapra, opäť prišli iba zábery od bielej ryby, konkrétne sme chytili myslím jednu alebo dve mreny. No ale nezúfali sme a rozhodli sme sa, že ďalšiu rybačku podnikneme na úsek ešte vyššie od tohto miesta, na ktorom sme neboli úspešní. Ide o miesto, ktoré sme navštevovali aj v mesiaci máj, ale nepodarilo sa nám tam uloviť kapra. Stále sme mysleli, že to miesto kapre musia navštevovať. Počas tejto rybačky sa nám kapra opäť nepodarilo uloviť, opäť prišla iba mrena. Ale táto rybačka bola osožná už len z toho dôvodu, že sme počuli a videli sme aktivitu kaprov niekoľko desiatok metrov vyššie a začali sme cez Google Maps hľadať nejaký rozumný prístup autom k tomuto úseku. Musím vám povedať, že miesto sme našli, myslím, že sa nám tam aj celkom pekne zadarilo zachytať a to ako a čo sme chytili si môžete pozrieť už v nasledujúcom videu, ktoré vyjde odnedlho, ale myslím si, že sa máte na čo tešiť. Dobre, to by bolo asi všetko z tohto mesiacu jún. Dúfam, že sa uvidíme pri ďalšom videu čoskoro alebo niekde na rybách. Nech sa vám darí, ahojte. Nezabudnite dať odber, like, ak sa vám moja tvorba páči, ak máte nejaké dotazy, tak pokojne môžete pod akýmkoľvek videom nechať komentár. I'm